Prezident Putin zagarantoval, že si budú ctiť svoje záväzky, ale ja som hovoril s prezidentom Putinom, že je zmluva medzi nami a Gazpromom, ktorá hovorí, že nám musia nejako doručiť ten plyn, tak vieme niečo pretlačiť južným tokom, ale zatiaľ máme zásobníky, je zabezpečená spotreba plynu pre Slovensko. To bola hlavná téma. Rusko bolo vždy spoľahlivý partner, pokiaľ ide o dodávky energii. Vždy bolo spoľahlivým partnerom. Nikdy nás Rusko neoklamalo, na rozdiel od Ukrajiny. Robert Fico bol na zvláštnej návšteve, teraz to definujú, že súkromnej v Moskve, ale my to vlastne vnímame tak, že vlastne ide vytiahnuť Slovensko z Európskej únie a z NATO, z západných štruktúr a vlastne rokoval s Vladimírom Putinom to, že Slovensko vlastne stráca suverenitu. My to vnímame ako stratu suverenity a chceme o tú suverenitu zabojovať. Slovensko má právo byť sebavedomé, slobodné. Som znepokojená z toho, že naša vláda vlastne nás smeruje k Rusku a k agresorovi vlastne a nie je na strane aj nás, občanov, ktorí vnímame situáciu úplne odlišne a podporujeme Ukrajinu v tej ich náročnej situácii a uvedomujem si, že sme proste s nimi a chceme patriť na západ jednoducho a žiť spokojnejší život. No. Fico si chodí kade tade a zapredáva nás tam, kde nechceme byť zapredaní.